Bábkarská Bystrica 2012. Dvojitý impuls. Medzinárodný festival bábkového divadla pre dospelých a pre deti. Od 28. septembra do 3. októbra 2012. Príďte prežiť kúsok babieho leta s bábkovým divadlom do Banskej Bystrice. Ale aj pod nohy treba svietiť, lebo to má to žiaľ, večer tam bol niekto proste montovať. Ja nie, že pracujete, ale pracujeme všetci. Dneska ráno to montuje Pavel. Ale to chcem, aby ste to pochopili, že na čo tam vlastne visí. Deky na večer, ako bude robený systém s tými dekami? Kto má na starosti, ktorých tam bude voziť, deti z deky budú? Alebo tam deky dovezieme, oni sú uschladnené v krabicách, takže deky tam môžu byť v tých krabicách. Máme to nachystané, také sú boli okolo niektorých hrá, nejaké mapy, proste také orientačné na tom námestí, každý sa to dostane. Koza! Koza! Ahoj, majka. Aj kráľovna? Jej mačka. Vidíme sa. No, mačka. Aj kráľ? Aj kráľ. Tak ty si napred. Poď na pivo. Ne, ja sa idem pomodliť do kostola. Na jedno. Wjeżdżasz, nie? No już troszeczkę. Jasiu, to już kończymy. Może ja już skończy. Będę wstał. Julko. Przedstawienie będzie dla najmłodszych dzieci od 1. roku życia. Pan Satie z papierową scenografią, z muzyką Erika Satie. Bardzo serdecznie zapraszamy. Však to vyzerá krásne. Wow. Píšem. Vypravený, že určite sem prídu tie detská. Veľmi pokojne, veľmi jemnúčko, to vy viete. A potom vlastne. To čo je za Taký ten nejaký biel. Eva sa tu niekde pohybovala. Eva, čo vás? A chcem sa spýtať, povedz mi sa to vytiahne to. Ty si ideš lakovať nechty? Ale iba tejto. Pozri sa, to viac menej skoro priesvitné. Ani nie, že bojím, ale som zvedavá, lebo za každým je to ako úplne iné, vieš? Za každým. Na novo, vieš? Spoveď herečky pred predstavením. Idem za sklo. Bude to drsné. Bude to masaker. A teraz ideme byť nežní. Tak, aby vám bolo pohodlné.
a domácich tu u nás v divadle. Vítajte. Taká otázočka. Zle všetci. Ďakujeme krásne a podáme sa. Tú decku, že kde by bolo ideálne. Kde chcete detskú poruchu? Môžeme aj udeliť. Poďte, pozri sa. A pre tie deti teda skôr pre tie, čo boli tie čiapky, čo proste... No tak, žiadne výrady. Sa tvária, tak sa to bude hrať podľa mňa, že také, že pre tie deti, že hlavná gitara. Hej, a že to, tí ľudia sa mi páčia, keď boli takto spájani. Hej, tak to, hej, to bolo tak... Naše batolária sa robia s tým, že presne, že deti sú zapájane od začiatku do príbehu, je to interaktívne na to dieťatko a aj v tom prvom, aj v tom druhom predstavení ste si všimli, že tie deti reagovali, vydržali aj napriek tomu, že naozaj boli malinké. Nie. Ja som s Sašou dohodnutá. Ďakujem. No ja nemám. Nemáš šaty. Máš šťastie, že som tvoja krstná, veríš mi? Dori, počkaj. Pozri sa. Ukáže, môžeš aj Viktora ukázať Ujovi. Čo to je? Toto je naša prvá babkárska v Bystrica. Zatiaľ sme zvládli batolária niekoľkokrát, pár divadelných festivalov a chceme byť pravidelnými návštevníkmi babkárskej Bystrice.